Príjemné predpoludne, vážení poslucháči, želá redakcia Ľudovej hudby. Opäť prešlo 14 dní a my i napriek dovolenkovému obdobiu sa stretávame pri ponuke nových nahrávok z produkcie orchestrových nástrojov Rádio Bratislava. V dnešnej relácii urobíme radosť hlavne milovníkom gemerských piesní, totiž dnes venujeme nasledujúce minúty mužskej speváckej skupine z Revúcej s veľmi výstižným názvom Húžva a jej solistovi Miroslavovi Baranovi, ktorý hneď v úvode zaspieva mládeneckú pieseň zo sirku Koby mi to čiavša dali. Koby mi to čiavša dali, čo ma byť jak chcel. I para by sa tým rodišom i obdiašiť chcel. Dal by som im konie voli, a to ďavša pomevali švaby jak chcel. Dal by som im konie voli, a to ďavša nahrávke sa predstaví spomínaná húžva. Sú to štyria gemerskí rodáci, bratia Miroslav a Ondrej Baranovci, Michal Šimko a Rado Dusa. Odchovanci chýrneho gemerského folkloristu, muzikanta a zberateľa ľudových piesní Janka Jasenku. Zaspievajú pieseň Pod hvarou ďatelina. Idem, idem. To je názov ľudovej piesne zo sirku.
Aj táto, ako vôbec všetky ostatné, ktoré v dnešnej relácii zazneli a ešte zaznejú, je z odkazu už spomínaného Janka Jasenku a všetky veľmi citlivo spracoval koncertný majster Orchestra ľudových nástrojov Rádio Bratislava Štefan Molota. V piesni si opäť vypočujeme solistu húžvy Miroslava Barana. Hej, idem, lebo myslím. Hej, chudobne som, materi syn, materi. Hej, chudobná mé, hej, mači malá, mači malá. Hej, horko ťažko, Nasledujúca regrútska pieseň má názov Idem, lebo myslím. A vypočujete si ju v podaní húžvy so solistom Miroslavom Baranom. Idem, lebo myslím. Vojnu
Ako posledná z dnešnej ponuky vám zaznie mládenecká pieseň zo Sirku Ešte ja raz do vás prídem. Pre vás ju zaspieva opäť Miroslav Baran. Naše spoločné minúty sa krátia. V dnešnej ponuke nových nahrávok sme boli trošku výnimoční. Venovali sme ju mužskej speváckej skupine Húžva z Revúcej. Verím, že práve v tomto dovolenkovom čase boli piesne v ich podaní tým správnym osviežením. My sa z programových dôvodov najbližšie stretneme pri nových nahrávkach až o 6 týždňov. Pre dnešok sa s vami za redakciu ľudovej hudby lúči zvukový majster Václav Frkal a dramaturg Orchestra ľudových nástrojov Rádio Bratislava Jozef Petrík. Do počutia, priatelia.